Ahoj, vítam ťa pri novom videu. Dnes to bude, ako skladujem kozmetiku. Toto množstvo kozmetiky, ktoré mám, som nenazbierala za deň. Je to roky a roky nakupovania kozmetiky a odopierania si mnohých iných vecí. Predtým teda ešte ako začnem, aby ste vedeli, nedopracovala som sa k tomu teda za deň. A takto vyzerala moja zbierka kozmetiky v roku 2018. Takto to bolo v roku 2019. Takto nejak vyzerala moja kozmetická zbierka v roku 2020. To už sa začíname dostávať k nejakému tomu, nejakej tej kolekcii, ako mám teraz. A vlastne tu je rok 2021, kedy som teda už väčšinu z tejto kozmetiky, ktorú mám teraz, mala. A nakoniec teda máme rok 2022 a poďme sa teda vrhnúť na to, ako to u mňa vyzerá. Takže takto nejak to vyzerá v celku, tam mám väčšinu kozmetiky a ešte potom mám nejakú v stolíku a na boku mám skincare a nejaké veci na vlasy a poďme si to pozrieť z detailu. Čo sa týka paletiek, tak to bude asi najdlhšia časť, pretože tých mám najviac. Mám tu nejaké XX Revolution, napríklad táto pastelová Cloud z paletka je úplne nádherná. Potom je tu Kat Von D Fetish paletka, XX Revolution Remix paletka, ktorá je tiež krásne farebná a ja fakt takéto palety môžem teda, lebo ja som na farbičky. Potom v mojej zbierke určite nesmela chýbať Be Perfect Carnival 3 paletka od Makeup Obsession Kaleidos v spolupráci s Illumini Art. Potom Morphe, tá úplne najklasickejšia 35B-čka. Ďalej tu mám nejakú takú z tých lacnejších Revolution. Profusion Marigold, zeleno-červená, to je úplne ideál pre mňa. Taký skvost, na ktorý som mega hrdá, je táto Alien paletka od Jeffreyho Stara, ktorú som veľmi dlho hľadala, lebo keď vyšla, tak som na ňu nemala peniaze. A potom vlastne som si ju teda dopriala. Potom tu mám mierne poupravenú túto Glam Light Painters Pro paletu, ktorá je úplne mega. A ďalšie skvelé palety sú tieto dve obrie od Beauty Bay, čo majú aj skvelú cenu. Jedna táto veľká 42 tieňová paleta vyšla nejakých 16 eur, čo je úplne mega cena, pretože za takú cenu už pomaly nekúpite ani Revolution také veľké palety. Ďalej tu mám ďalšie dve palety od Revolution zo Simpsonovskej kolekcie, táto retro edícia a táto hororová edícia. Milujem Simpsonovcov, takže som ich musela mať. Potom ďalej je tu nejaká paleta od Root Cosmetics, potom tu mám tieto ďalšie dve od Glamlightu, ktoré sú famózne a táto Mikaela je úplne top. Mám s ňou teda hneď moje prvé video, je tutoriál s touto paletkou. Potom tu mám túto Revolution Creator paletku, ktorá je plná takých krémových tieňov, ktoré často používam práve ako podklady pod tiene. Je to super vytvoriť si taký farebný základ. Potom ďalšia paletka od Morphe s Jeffreym Starom. Toto je tiež pomerne ikonická paleta. Ďalej je tu nejaký BH Cosmetics, nejaká retro edícia, Sample Beauty, tiež krásna farebná paletka. Potom jedna z najdrahších v mojej kolekcii je vlastne táto prvá Norvina, taká fialová. A ďalej tu máme Vice 4, ktorú tiež vôbec nepoužívam. A takisto nepoužívam ani nejakú túto Royal Party od Essence, ale to bola asi jedna z mála takých fakt, že veľkých paletiek od tejto značky. Potom ďalšia paletka, ktorá síce sa u nás UDčko predáva, ale táto paletka u nás nebola. Je to táto Full Spectrum paletka, ktorá je taká dúhová. Ďalej paletka, po ktorej som veľmi, veľmi túžila, je táto z Avani Greg paletka od Morphe a máte tu klasické tiene.
nejaké glitre a toto hore, dole sú vlastne vodou aktivovateľné linky. Ďalej tu mám túto úplne nádhernú pastelovú paletku od značky Moira, ktorá sice na Slovensku nie je extra známa, ale je úplne famózna. Potom ďalší skvost od Beauty Bay v spolupráci s MM Mitchell. A tieto dve krásne slush paletky, ktoré sú obidve fakt akože nádherne farebné a skvele pigmentované. Sú to proste paletky, ktoré sa teda v mojej zbierke nestratia. Ďalej ideme na zopár pastelových a tu mám Root Cosmetics Dream City Lights, ktorá je úplne krásna, je skvele pigmentovaná, je fakt dobrá. A potom tu mám ešte pastelovú od Beauty Bayu, ktorá je tiež úplne skvelá. Viac menej, čo si nechávam paletky, tak sú fakt, že dobré. Ale mám tu aj pár takých, ktoré vôbec nepoužívam. Potom je tu táto Berries, táto je medzi novinkami vlastne v mojej zbierke. S tou som ešte asi líčenie nerobila, ale už som ju svočovala a je skvelá. Potom tu mám tieto dve od Makeup Obsession. Jo, Makeup Obsession. Opäť nejaká paletka od Root Cosmetics. Ďalšia taká paletka, na ktorú som hrdá, že ju mám v zbierke, je táto Kaleidoscopic Dreams, myslím, že je to. Kaleidoscope Dream od Urban Decay z Kristen Lien Limitka. A potom tu mám takúto Glitters Eau, ktorá je od Cosmify a je tak krásna. Má tieto posledný rad sú úplne, že glitre. Je fakt famózna. A potom zase nejaká malá neónová paletka a potom ešte nejaká malá od Root, táto Detour paletka. Nejaké paletky od Essence, tieto sú fakt veľmi, veľmi dobré, preto ich mám v zbierke. Potom tu mám nejaké paletky od Essence, tieto sú skvelé, napríklad táto limitka, myslím, že to bola 2018 od Essence na Vianoce. Je úplne famózna, fakt akože je mega krásne pigmentovaná. Ďalej z takých mojich menej obľúbených takých tých high-end značiek je tu táto Detour paletka od Urban Decay. Opäť tu mám zase nejaké dve Essence paletky, ktoré asi pôjdu z mojej zbierky preč, lebo ich skoro vôbec nepoužívam. Čo ma milo prekvapilo je napríklad táto paletka zo Sinsay, ktorá je taká farebná a je celkom dobre pigmentovaná na to, že je to zo Sinsay. Ďalej tu mám potom 4 paletky od Berry M, ktoré sú tiež krásne pigmentované a mám veľmi rada textúru týchto tieňov a sú veľmi dobré. Potom je tu Evelyn Cosmetics, tu som popravde asi ani neskúšala ešte, ale stále sa na to chystám. Potom je tu táto Ultimate paletka od NYXu. 2 paletky od Colourpopu, ktoré sú fajn, ale moc ich nepoužívam, neviem sice prečo, ale mala by som asi začať. Potom je tu nejaká paletka od Dermacolu na tvár, kde sa mi viac menej asi skôr páčilo to balenie ako tá samotná paletka, lebo tá paletka je skôr taká pre tých, čo robia viac dennejšie líčenie ako pre mňa. Mám tu paletku rozjasňujúcu od Urban Decay Afterglow. Potom je tu táto limitka od Revolution Dangerous Low. Tiež také krásne rozjasňovače. A ešte toto je myslím, že limitka 2019 od MAC-u, ktorá je úplne úžasná, nádherná. Vidieť, že je už vydratá kus. Potom ďalšia paletka, ktorá bola u nás ťažko zohnať, je táto L'Oréalka s Karl Lagerfeldom, ktorú som, neviem, či vôbec raz použila, ale spokojne si tu sedí na poličke. Potom Mundustka od Urban Decay u mňa nemôže chýbať. Jedna z prvých paletiek mojich high-end, táto Born to Run od Urban Decay. Táto si teda so mnou prežila, túto paletku som zamilovala a nechcem sa jej vzdať. Potom tu mám nejaké dve Anastasia Beverly Hills, Klasika Riviera a Sculpture. Nakedky asi nemôžu chýbať u žiadnej kozmetickej maniačky.
A potom táto paletka od Too Faced, to je asi posledná paletka od Too Faced, ktorá sa mi páčila, lebo má krásne dôchromy a je taká farebnejšia. Nejaká paletka od Vibo Cosmetics, ktorú som teda ešte ani nepoužila. Tak a ako poslednú z tejto rady paletiek tu mám vlastne túto od Root, takú tiež pastelkovú, zbožňujem pastelové paletky. A môžeme sa vrhnúť teda na túto druhú radu. Tu mám väčšinou také tie 9 tieňové paletky. Mám tu napríklad všetky tri pastelové od V7, ktoré sú napodobeninami Huda, ale sú fakt aj kvalitovo skvelé a preto mám vlastne aj všetky tri neonové paletky. Potom tu mám všetky tri mini Norvíny. Ďalej tu mám tri tieto slávne Huda Obsession, Sapphire, Emerald a Electric. A ešte túto neonovú Hudu. Ďalej z tých akože menších tu mám túto NYX Love You So Mochi paletku, ktorá svojho času bola veľmi, veľmi obľúbená a je skvelá, len moc často nepoužívam. Ďalej tu mám nejaké dve slick paletky, kde mám ja takto hore napísané, že čo sú to za paletky, lebo oni sú všetky rovnaké. Táto skvelá limitka od Essence bola niekedy na jar tohto roku a je fakt famózna. Potom tu mám túto mini, myslím, že to je od Cosmify. Taká krásna, úžasná paletka. Ďalej tu mám jeden z najdrahších kúskov v mojej zbierke a to je táto paletka od Dolce & Gabbana. Ale na to, akú má cenu, tak vôbec za to nestojí. Potom tu mám ešte jednu paletku od Too Faced. Takúto krásnu, ona je skvele vonia. A moja najstaršia paletka v zbierke je táto Essence Vampire Loves paletka, ktorá je teda riadne vydratá, lebo som ju používala posledné 2 roky na strednej každý jeden deň. A túto paletku si vlastne v zbierke nechávam iba z nostalgických dôvodov, pretože je to fakt moja prvá paletka. No a toto je posledná polička s paletkami, kde vlastne mám aj tento obal od takého setu rúžov a trblietok od MAC-u z nejakej vianočnej kolekcie. Potom tu mám túto sadu rias, ktorá je úplne mega super. Ďalej tu mám tieto Flawless paletky od Revolution. Zatiaľ ich mám 5, uvidíme koľko sa mi ich ešte podarí nazbierať. Jedna z najkrajších je asi táto z kolekcie Mad Love, inšpirovaná Harley Quinn. Bohužiaľ mi ale z Beauty Bayu prišla so zlomeným zatváraním, takže je taká floncavá. Potom tu mám Revolution paletku na konturovanie, ktorú som asi dvakrát použila. Potom tu mám túto Sofix paletku rozjasňovačov. A ešte ostávam pri Revolution a mám tu túto Creator paletku liniek, ktorá je celkom fajn, aj keď trošičku suchšia. Ďalej, čo tu mám, tak sú vlastne tri paletky od Profusion, táto Violet, Spectrum a pastelová. Z týchto paletiek som asi tú Spectrum použila raz, zatiaľ ma nejak extra neberú. A potom tu mám dve tieto paletky vodou aktivovateľných liniek z AliExpressu a sú celkom fajn, pomerne rada ich používam. Ďalej tu mám takýto pohárik, kde mám rôzne riasenky, linky, lepidlo na riasy a tak, ktoré používam na dennej báze. Ďalej sa presuneme o poličku nižšie, kde mám tento stojan s mojimi najpoužívanejšími produktami. A vzadu za tým mám rôzne kefky na česanie obočia, nejaké nožnice, pinzety, pilník a také veci, ktoré bežne používam. A z tých vecí, ktoré najviac používam, tu mám vlastne tento bielý concealer od Makeup Obsession, tento vinilový rúž od Maybelline, ktorý je novinka, dve bázy od Berry M, potom nejaký glitrový tekutý tieň od Beauty Bayu,
Ďalej tu mám rúž od Revolution z tejto Batmanovej edície, nejaký rúž od Essence, Inglot, Duraliney, ktoré sú úplne úžasné a sú must have. Nejaký rúž od MAC-u, Urban Decay, tieto mini rúže sú od Kat Von D. Ďalej tento lesk veľmi rada používam, to je od Essence, ich teraz poslednej limitky asi. Potom tu mám nejaké tieto XXL volume lesky od Berry M. Zvyšok sady od Revolution z tej Batmanovskej. Tieto dva super nafukovacie lesky od Essence. Potom nejaké make-upy Trendy Dab, vyšší Revolution. Tieto licenky od Berry M. Potom aj kontúrovanie od Berry M. NYX Glitter Primer, ktorý u mňa musí byť. A čo je nejaký rúž od Milani. A toto, v tomto mám čistú vodu na vodoaktivovateľné linky. Tento rúh je taký menej záživný. Mám tu viac menej len tieto krabičky, ktoré sa mi proste páčia od Skincare a paletíku z Beauty Bayu. Nejaké voňavky, táto krabička, ktorá vyzerá ako rúra z paletky Cake od Glamlightu. V tejto krabičke mám húbky na make-up a tu dole mám nejaké masky a veci na skincare. Vlastne v tomto kutiku som vám zabudla ukázať, že tu väčšinou mám takto položený tento malý košiček, kde si dávam úplne nové produkty, ktoré som buď dostala na vyskúšanie, ako napríklad túto paletku od Odense Eye a tento make-up od Kat Von D. To som dostala na vyskúšanie od kamarátky a potom takú novinku, čo mám, tak je tento make-up, ktorý tiež idem vlastne testovať a potom tu mám ešte túto novú paletku od Kaleidos Cosmetic. Potom je tu táto časť, ktorá je väčšinou aj na videách za mnou, kde mám túto Game of Thrones Urban Decay paletku, ktorá je fakt akože nádherná. Ten obal je úplne mega. Väčšinou to ľudia kúpujú, pretože videli Game of Thrones. Ja som si to kúpila len proste, pretože sa mi páči ten obal. Takže táto je tu za mnou, lebo je fakt veľká a nemám ju kde dať. Potom toto je krabička z môjho prvého PR balenia niečoho, čo som dostala, a to vlastne od Revolution riasenky. A tu mám štiece rozdelené na linky. Potom tu sú také malé štiece, ktoré až tak moc nepoužívam. Tu sú tak tie najpoužívanejšie štiece, také malé blending braše a rôzne tieňové štiece. Tu mám štiece na pleť a tu mám také fluffy štiece na blending. Môžeme sa presunúť sem, kde mám ďalšiu kozmetiku. To mega veľký stojan mám z nejakej stránky Raj Darčekov alebo niečo také. Stal nejakých 35 eur, čo bola super cena, tak som ho hneď brala. Vlastne tu na vrchu mám taký ten klasický stojan, kde mám nejaké glitre od Profusion, nejaké glitre z AliExpressu, trblietky od NYXu, od MAC-u, potom tu mám nejaké balzamy, nejaký Carmex, nejaký Essence, Balea, Crazy Rumors, potom toto bola nejaká vianočná limitka od Essence, takáto úplne cute. A to isté platí aj o tejto glitrovej húbke na telo asi, tak by som to nazvala. Potom nejaký krém na ruky, voňavka tiež z vianočnej limitky, Colistar tieň. A potom také duo tieňov od Stily. To sú veci väčšinou, ktoré až tak moc často nevyužívam, preto sú tu. Potom tu mám nejaké ceruzky z AliExpressu, ktoré síce na ruke vyzerajú fajn, ale na oči sú absolútne nepoužiteľné. Celkom fajn linky, ktoré síce rýchlo vysychajú, ale keď ich použijete za ten prvý mesiac na čo najviac lúkov, tak vydržia. Potom nejaké glitre, myslím, že tieto sú z HM-ka. A tak rôzne proste glitrové linky od všetkých možných značiek. Potom tu mám rôzne rúže, ktoré absolútne nepoužívam. Nejakého Dremelu, Dermacolu, vidím tu nejakú Gabrielle Salvete, Maybelline, NYX. Takže kadečo, také väčšinou, čo proste nepoužívam. Tu mám tiež veci, ktoré veľmi málo čo používam. Nejaké linky do zásoby, nejaké gely na obočie do zásoby, nejaké staré lepidlá, ktoré sú ešte dobré na lepenie nejakých halloweenských lúkov.
nejaké bronzujúce kvapky, linka, nejaká podkladová báza z AliExpressu, báza od Anastázie, Beverly z nejaké trblietky, ďalší biely korektor, ktorý ja mám veľmi rada, a potom nejaké neonové a pastelové pigmenty. Potom tu mám ďalej šuflíčky, kde mám nejaké sypké glitere, potom nejaké ďalšie glitere. Tu mám túto malú paletku z AliExpress a nejaké monotienie, ktoré nemám moc kam dať, tak zatiaľ sú len takto pohodené. Tu mám zase glitrové tiene z Pupy a nejaké tieto tiene, ktoré by sa mali aktivovať takou tekutou vodičkou od Revolutionu. Tu mám ďalšie monotiene, nejaký The Balm, She, Berry M. Toto je, myslím, že L'Oreal, ak sa nemýlim, áno, to sú také L'Oreal, ktoré boli takedy strašne in. Potom tu mám tieto úplne super Melted Chrome tiene od Essence, ktoré boli takedy strašne slávne. Nejaké tiene od Catrice, ktoré tiež moc už nepoužívam. A môžeme pokračovať ďalším šuflíčkom, tento je dlhší. Tu mám tieto mini rúže od NYXu. Tiež to bola nejaká limitka, nejak 2018, a sú fajn, sú super ešte po tom čase. Nejaký rúž od Revolution, nejaká Color Drama od Maybellinu a takéto mini quattro od Mimimi, ktoré som fakt netušila pamätať. Potom ďalší šuflíček s vecami na pery, Trendy Dab, tieto ceruskové rúže, Too Faced, Melted nejaký rúž, nejaký L'Oreal, nejaké cerusky na pery. Tento momentálne strašne trendy lesk Juicy Bomb od Essence, ja som ho mala v adventnom kalendári, ale asi ani raz som ho nepoužila. A potom ďalšie nejaké tekuté rúže, tento je, myslím, že Maybelline. A tento je od Mimimi. Potom tu mám taký rôzny mix, hej, všetkého možného, čo fakt, že použijem raz za rok. A to je nejaký tekutý glitrový rúž, nejaké cerusky na oči, také tie hrubšie, ktoré používam ako napríklad podkladovú bázu. Nejaká farebná riasenka, nejaké také extrémne efektové lesky, ako napríklad tento sivočierny od Trendy Dab. A potom nejaký rúž od NYXu, ktorý tiež moc nepoužívam. A tieto posledné tri šuflíčky už nie sú skoro vôbec zaujímavé, pretože tu mám vlastne nejaké štipčeky a klasické tenké sponky. Opäť nejaké farebné štipčeky, tu mám tiež nejaké sponky rôzne. A tu takisto, to sú proste veci na vlasy, ktoré používam, keď robím nejaké také kreatívnejšie líčenie na full face, a vlastne ste mohli vidieť aj, že nejaké korunky tu mám. Napríklad tu je jedna korunka, tu je druhá korunka. Vlastne tu mám takto roh môjho stola, ktorý je pod oknom, kde mám nejakú bižutku, nejaké masky, ktoré práve teraz skúšam. Opäť nejaká korunka, nejaké blbostičky. Tu mám skincare, ktorú momentálne testujem, skúšam, používam. Nejaké ekologické odličovacie pomôcky, ktoré sú čisté. A tu mám v ďalšom košičku nejaké ekologické pomôcky, ktoré sú momentálne použité a čakajú na opratie. A potom tu mám vlastne šuflík s rozjasňovačmi. Zbieram limitované rozjasňovače od Essence, takže ich tu mám pomerne požehnanie. Či už to vianočné limitky alebo jarné limitky, mám ich fakt, že zo pár. Napríklad aj táto, tento bol v adventnom kalendári tento rok. Potom tu mám nejaký Catrice rozjasňovač, nejaký NYX duochromatický rozjasňovač. Potom tu mám tento rozjasňovač od Nabeli, ktorý už teda nejakú chvíľu mám a ono je to na ňom vidieť. Bol to fakt môj veľmi, veľmi obľúbený rozjasňovač. Teraz ho už skoro vôbec nepoužívam. Potom tu mám nejaký Trendy Dab holografický púder, potom tento v odtieni Snowflake od Anastázie Beverly Hills. Nejaký zapečený rozjasňovač od Dermacolu, potom môj brutálne obľúbený je tento od Ila Masky v odtieni Oh My God. A ten mám vlastne aj rovno svočnem, lebo ten je fakt, že
nádherný. Tento fakt používam teraz v poslednej dobe skoro denne. Nejaký Maybelline Master Chrome. Potom tu mám ešte nejaké tieto, ktoré sú štvorčekové rozjasňovače od Essence, tiež limitky. Nejaký prastarý rozjasňovač od Catrice, nejaký Unicorn Hearts, to bude asi od Revolutionu. Potom tu mám, neviem ako sa sem dostal, Essence Matte Puder. Toto je taká rozjasňovačolícenka od Cubisu. Nejaký zase Revolution. A asi môj najnovší prírastok je tento od Beauty Bayu. Potom je tu nejaká paletka tiež rozjasňovačov Trendy Dark, ktorá je fajn, lebo má také zelené, modré rozjasňovače v sebe. Tento rozjasňovač by mal byť asi na telo, lebo je fakt obrý. A potom tu mám ešte tieto dve paletky od Essence rozjasňovačov a vlastne tie väčšie paletky od rozjasňovačov, tie mám medzi klasickými paletkami a potom už mám len vzadu nejaké hlúposti, ktoré nepoužijem, na to staré báze a tak. A také tie paličky na opravovanie make-up. Potom tu mám posledný taký ten väčší šuflík, ktorý je fakt že narvaný a mám tu veci, ktoré chcem mať väčšinou teda po ruke. Tu mám napríklad vodoaktivovateľné linky, ktorých som si chcela urobiť vlastnú značku, ale nejak si mi to nevydalo. Ale sú fakt mega dobré, takže možno sa k tomuto cieľu ešte vrátim a urobím vlastné tieto vodoaktivovateľné linky. Potom tu mám dve tieto mydielka od Revolution, ktoré fakt používam denne na obočie a fakt aj tak vyzerajú, že ich denne používam. Ďalej tu mám licenky, napríklad túto krásku od Moiry. Toto je fakt skvoz v mojej zbierke. Toto je dokonalá licenka. Aj sa ju bojím používať, lebo je tak krásna. Potom tu mám nejaký Catrice. Je to nejaký puder od Rillow, od Makeup Revolution. Svetoznámy NYX Taupe, ktorý nesmie chýbať v zbierke žiadnej make-up baniačky. A tu mám potom skôr také produkty na konturovanie. Tento mini košiček, kde mám rôzne také malé hlúpostičky, ktoré občas použijem. A na konturovanie tu mám nejakú pupu, nejaká, ale toto je licenka od NYXu. Nejaký Jordani Golden, neviem, ako sa to ku mne dostalo. Nejaký Trendy Dab, Catrice, tie majú super bronzery. Potom nejaký bronzer od Dermacolu, ktorý je tiež fajn, ale moc ho nepoužívam. Dakedy to bolo iné, ale to sú také tie nostalgické kúsky. No. Ďalej tu mám licenky, paletky liceniek a tak rôzne. Napríklad túto paletku Trio od Revolution z Simpsonovskej horror kolekcie. Tiež Trio na konturovanie licenka rozjasňovač od XX Revolution, ktoré je fakt mega skvelé a mega pigmentované. Potom nejaká tiež také Trio od Trendy Dab. Licenkové Trio od Gabrieli Salvete. Nejaká limitovaná licenka od Essence. Tieto dve dua, rozjasňovač a licenka od Rillow, od Revolution, ktoré boli mega lacné, ale ešte som ich asi ani neskúšala na pleti. A potom nejaké licenky Catrice, táto úplne rozbitá prastará moja milovaná, nejaký Trendy Dab a opäť nejaký Essence. Táto Catrice licenka bola mega hit minulé leto a teraz mi tu takto sedí v šufličku. Potom nejaké Quattro liceniek od Makeup Obsession a ešte jedna licenka od XX Revolution, taká skôr na denné nosenie. Ďalej tu mám nejaké kamienky, ktoré občas použijem, takže sú po ruke. A tu mám vlastne takú priehradku, kde mám rôzne farebné ceruzky, aj čierne, aj biele na oči, strúhatko.
lepiaca páska, keď robím také ostrejšie líčenia. Tu mám opäť zase nejaké kamienky pohodené, ktoré sa u mňa non-stop pohádzujú. A tu mám... Toto všetko sú glitrové linky z AliExpressu, ktoré sú úplne mega super, ktoré fakt, že milujem. Ale nejak sa myslím zapatrošil aj môj mega obľúbený Powder Puff Lippy z nejakej tiež vianočnej asi limitky, ktorý má skvelý teplý hnedý odtieň, ktorý je úplne mega pre mňa. Potom tu mám nejaké glitrové linky od Urban Decay Heavy Metals. Nejaké tekuté glitrové tiene od Berry M. Nejaké opäť tekuté tiene od Urban Decay. Potom rôzne farebné linky, nejaký Trendy Dab, Catrice, XX Revolution. Farebná linka od Berry M. Potom tu mám opäť zase nejaké trblietky, glitre a tak podobne, čo používam také kreatívnejšie líčenie. A tu vzadu, to ani nebudem vyťahovať, ale tu sú vlastne všetky moje riasy z väčšinou z AliExpress, lebo tie moc už teraz nepoužívam, odkedy mám tie od Revolutionu, tak väčšinou používam tie. A potom mám tu aj nejaké také, čo som si sama vyrábala, farebné a tak. To by bolo v podstate všetko z mojej kozmetickej zbierky. Ešte je tu táto skrinka, ktorá ani nie je ničím zaujímavá, pretože tu mám väčšinou produkty, ktoré nepoužívam na pleť, alebo zimné make-upy, ktoré v lete nepoužívam. Zase opäť na jeseň ich vymením za letné make-upy. Potom tam mám nejakú skincare tu v rohu, ktorú tiež mám buď to používať, alebo nepoužívam. Pod tým mám krabičky glitrov. Tých glitrov mám fakt, že mega veľa, takže sú v dvoch veľkých krabiciach. A keď mám nejakú predstavu o líčení, tak ich proste vytiahnem. Teraz vám to nebudem do detailov ukazovať. A dole mám úplne na spodku tiež nejaké rôzne kvietky, čelenky, sponky a tak podobne, tiež na nejaké kreatívnejšie líčenia. Na stoliku mám potom už len vlastne toto zrkadielko, ktoré by malo svietiť, ale moc mi to nejak nefunguje. A vlastne pod tým zrkadielkom mám také rôzne blbostičky, ako napríklad kartu, ovládač na foťák. A potom vlastne v dierke na kable mám ja taký maličký kvetinačík, do ktorého ja potom hádžam smeti. Bola na túto jednu skrinku, ktorá síce možno nevyzerá nejak extrémne esteticky, ale tu mám vlastne rôzne limitky z DMK, od Balei, od Belinu a podobne, ktoré vlastne dávam potom do rôznych súťaží na Instagrame a možno urobím aj nejakú súťaž vlastne na YouTube.